Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Ja som Lukáš Breza, medik. Krištof Adamec, tiež medik. Jerguš, Hanák. Medik. A hej. A ja som Sandra Horvátová, asi je jasné, že medička. Áno. No, takže. Neviem, kde začať. Prišli ste sem absolútne nevhodnú dobu, kedy sa naša nemocnica spojila s časti so súkromnou nemocnicou, ktorá krachla a pod seba sme zobrali časť diel lekárov. Mhm. A čo z toho vyplýva pre nás? Tak nič. No, pre vás možno nič. Ale pre nás to znamená naozaj veľa, pretože nás tu bude veľa, bude tu chaos a budete sa nám motať pod nohami. A, takže chcete povedať, že sa máme vrátiť tam, odkiaľ sme prišli? Ako keby to bolo na mne a na riaditeľovi, tak vám poviem, že áno. Ale keďže ste k nám boli pridelení a dostaneme na vás granty, tak vám hovorím nie. Počkajte, ako my sme tu len kvôli grantom? Ale veď... My sa chceme učiť. Moja zlatá, vy si v prvom rade musíte uvedomiť. Viete čo, že ste zelenáči. A my sme starí cynici, ostrielaní životom. Ale nemusíte brať vážne všetko, čo poviem. Tak potom prečo nám to hovoríte? Aby si sa učil, ty vole.